Ale nie, dvojky sú právo. Prerobiť kampaň. Nehačte kamení. Nehačte kamení. Na lúkach. Nocí. Závodu kamení. Novinári. Na čanče kamení. Pachodách. A proto prosím, nechte těch pohledů. Nechte těch pohledů. Stá sa tu toto nič volať. Bezcenný. Jestli pohledů. Takže vážení, prosím vás, postupne sa tu ukladajte, kde, je to fantastické, toto nikto nečakal. Ja mám pocit, že dneska je ten deň, kde sme to dokázali, konečne sme to dokázali. Vážení, jasne zakričíme aj ľuďom, ktorí sú vaši poslanci, že nastal čas sa k tomu pristupovať ináč, prosím vás. A naozaj to bude zmyslom, ale zmyslom bude aj to, aby sme to dokončili tak, sme to začali. Doteraz to bolo fantastické, doteraz to bolo úchvatné a presne tak veríme, že to aj skončí. A keď bude potrebné, tak prídeme znova. Dneska skončíme tak, ako sme začali, pokojne a s rozvahou, ale skôr ako to urobíme, si zakričíme, povieme to, prečo sme sem prišli. Nastal ten čas. Nepočúvajú, nestačí. Ak si niekto myslí, že stačí, keď odíde Paška a budeme čakať ďalšie roky na nového Pašku, povieme, že nestačí, lebo naozaj už nestačí. Ľudia si zaslúžia viac ako takto, čo s nimi. Až sa mi ťažko slova hľadajú, keď sa pozrie na tých ľudí. Toto je zmena, vážení. Toto dnešným dňom. A v tejto krajine vám aj nám vládnu racionálni ľudia, tak musia povedať, niekde niečo sme pokazili. Niečo sme pokazili a je čas to zmeniť. Prosím vás, toto je úchvatná vec, vy ste fantastickí, keď sa všetci zjedíme tu, zhromaždíme, tak verím, že si tým jednotným hlasom zakričíme, že máme požiadavky. Prosím vás pekne, po tých všetkých rokoch vlakovania, tých 6 požiadaviek je to najmenej, čo ľuďom treba splniť. Prosím vás, bez akýchkoľvek rečí, to už malo byť splnené. A to, že sa ľudia dokázali takto zlúčiť a zhromažiť, je fantastické. Prosím vás, tohto už nikto neprelakuje. Že to bolo inak, že to nebolo tak, že tam bolo málo ľudí, že tam boli anarchisti a neviem čo všetko. Toto je fantastická deklarácia ľudí, ktorí chcú zmenu, ktorí to už konečne vyjadrili aj na námestí, aj pochodným pochodom. A záverečným zhromaždením pred svojím parlamentom hrdí občania prišli k svojmu parlamentu a zakričia svojim poslancom, že majú požiadavky. Už nás veľa nechýba, za chvíľku sme tu všetci, potom si spoločne zakričíme. A prednešok skončíme, vážení, ale prednešok, a iba prednešok. A keď nebudú počúvať ľudí, áno, je čas a dôvod prísť opäť.
Kus mi otrhni. A oskorkaný. Aj oskorkaný kus mi otrhni. Nemám takú. Iba otrhni kus. Všetci, ešte chvíľočku a za chvíľku tu budeme všetci. Vážení, ja vám chcem povedať pohľadu taktiky, prosím vás, odstúpiť nie je pre túto chvíľu riešenie, ale nikto nehovorí, že to bude riešenie o niečom neskôr. Pre túto chvíľu, prosím vás, neurobme tie väčšie chyby, ktoré robíme. Mali sme a začali sme s jednou požiadavkou, odstúpiť Pavol Paška, podarilo sa, môžeme si fajkať, jak si fajká premiér Fico. Prosím vás, teraz máme 6, sústreďme sa na ne a majú jednu možnosť, iba ich splniť, vážení. Neberieme kompromisy, že trošku, iba niektoré. Všetkých 6. A dobre, a keď by náhodou nie, lebo oni sú to schopní, vážení. Oni dlhé roky žijú v tej sklenej veži, kde si myslia, že nápor. Niektorí si mysleli, že nápor, že tam aj skamenujú. Potom bude na mieste požiadavka, ktorá z vás, ale prirodzene z tých ľudí ide. Pre túto chvíľu nie. Pre túto chvíľu máme 6 požiadaviek a budeme žiadať ich splnenie. A verím, už sme tu za chvíľku všetci si to spoločne zakričíme, aby nám to išlo ľahko z úst. Máme požiadavky a chceme ich splnenie. Dobre, vážení, sme tu v takom počte, ktorý predstavuje kritickú masu. Sme tu v takom počte, keď sa tým už musí zaoberať aj najväčší ignorant s ignorantom. Keď ani najväčší ignorant. Ani ten najväčší ignorant nemôže povedať, že toto dneska nebolo protestné zhromaždenie, ktoré jasne deklarovalo vôľu. Dneska konečne nastal ten deň, kde sme to boli schopní a dokázali sme to. Sme tu a prosím vás pekne, tak sme povedali, sme tu kvôli tým 6 požiadavkám. Teraz si prosím vás skúsme natrénať, či nám to pôjde, ak sme to skúšali dole, že máme požiadavky. Zakričíme si nie raz, nie dvakrát, uvidíme, ako nám to pôjde a potom sa v pokoji, tak sme sa zišli, v pokoji rozídeme. A ja vám sľubujem, nielen za seba, aj za nás, ktorí to organizujeme, že sa začnú diať veci. A vy si to zaslúžite, vážení. Bolo toho veľa, bolo toho na vás veľa. Ja sa vám ináč čudujem, že ste si nechali toľko volať na tom puste. Ale už to ďalej takto nepôjde. A verím, že aj dnešné stretnutie vás nabudí do budúcna. Aj do budúcna, keď už niekto bude s vami točiť a bude si myslieť, že ste, ja neviem, spadli z hrušky. Že si to nedáte, konečne si to nedajte. Buďte hrdým ľudom tejto krajiny. Buďte ako Francúzi, buďte ako iné krajiny, ktoré dokázali hýbať dejinami dopredu, prosím vás. Takže ešte príde tá chvíľa, keď sa stretneme. Najbližšie sa stretávame, aby aj Košičania si vychutnali ten pocit, aký je to pocit byť v takomto zhromaždení. Piatok sme v Košiciach o 5. Prosím vás dneska, skúsme si zakričať, aby to počuli, že máme požiadavky. Dobre? Ideme. Máme požiadavky. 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 Vážení. Máme požiadavky. Máme požiadavky. Máme požiadavky. Máme požiadavky. Máme požiadavky. Naučíme sa to.